Tak, ja už točím. Nevadí, chodíš. Oj, počkaj. Takže toto je ukážka našej super dedinky. Hej, tak tunak nám stavujú domčeky, hej. Tunak jezdí nejaký debilek. No hej. Že? Ja som samo. A ja hero som ako... Ja keď pustím prsty, kokos, tak prestanem natáčať. Ja tam na tom prst... Tam tu ešte stále dymí. Dymy. Poďme tam čumnúť. O ty kakos, jak fučí. Vy nevidíte ten dym, čo? Hej, za nedriftuj, už videli drifty. Takže tam sú... Prostá tehla. Takže tam bývajú cigoši. Alebo cikáni. Tam čúrajú. A hasia oni oheň. Ale verov, one. Aj cigáni majú pompy. Tak tam nejdem. Lebo mi padne iPod. Ja sa točím. Sa stretneme na križovatke. Už ma boli prst. Nože. Jašika, veď. Joj. Tak sú naše postihnuté tehly. Zdrite na tom, že som sa potkol. Jak hovno to vyzerá. Joj, chudák, jen tam ide. Vy ho nevidíte, to je jedno. Takže som na bajku. Další. A je toho BMčka. Čau. Fuck! Ideme im ešte tamto ukázať. Sakra, svieti slnko. Ma boli prst. Už sme točili jeden vlog, ale mali tam vidieť SPZ-ky aut. Sme to nemohli dať na YouTube kvôli prostým autám, že? Viete, lebo tí dneskajší ľudia, to je hroza s nimi. A ne s nimi, ale s cigáňmi. Cigáni. Bohatými. Dnes to rozbijú, 10 pláž jeden. Napodobení na cigáňa. Opa, Gangnam Style. Ne, to je opa Gangnam Style. Aha. Gogo náš slávny. Čo? Že náš slávny Gogo. Jejda, no. Naša sprostá dedinka, hej, že Lehnice. Hej, že tam tuto na tejto obrovskej budove sme rozbili okno. No ale úplne, že brutálne. Že ja samo som chytil betónový tuťu, som to šmaril do okna. Hej, tam je ten ujko, náš sused. Nerovnej tuťu. Počkej, pôjdeme okolo neho. Nevadí. Tak hen tam... Pozdravíme ho pekne. No hento, čo ste videli, to bol na sused. Počkaj, ešte ho uvidia. Teda, ak nepôjde niekam. Počkaj, tam ide a oni ho nevidia, lebo je to moc daleko. Som sa asi priblížiť. Ale teraz už nemôžem. Čo? Nič, poďme. Hen ďalší pozemok. Dobrý. Wow. Čo? Nič. Furt mi niekto píše na Skype, keď nemám Wi-Fi. Nemá vidieť. Áňo. Dobre, teraz ukážem oný amatérsky skok na BMX. Počkaj, narazím. Jaké by si sa one. Počkaj, ešte raz ho ukáž. Teraz nič nebudete vidieť. Oh yeah. Iba sprostú burinu.
Dobehneme mu. Teraz. Čus! Dobre, už je to pohoda, čo? Aj keď nás dobehne, už som ho videl, však čo už. Takže na už ide pomaly. Na mojom channeli Mr. RSVK budú vlogy a nejaké tie hry. Najčastejšie by mala byť Amnézia, ale to ešte sa rozhodnem. A už ide. Takže už ide po mne zombík. Jak mám na avataru. No, to je jedno. A potom Minecraft, možno občas Counter-Strike. No a proste nejaké debilinky, možno nejaké tutoriály, že Photoshop a tak. Ero. Mu smrdia tie cikánske šťanky. Poď bližšie. Dobre, tu už budú ďalšie špezetky, takže my končíme. Čau! Čus!